Čaute, vítame vás pri prvom vlogu. Vítajte v Holandsku, momentálne sme sa... Aha, aplauz. Momentálne sa nachádzame niekde v Holandsku, za sebou máme Severné more, ktoré je veľmi studené, Silvo si zabudol plavky. Strngajú mi mušličky. Daj na konci odber. Subscribe. It will very interesting for you. Yeah. A daj like na toto video, pokud aj komentár, keď sa ti páčilo. A ideme na to. Mi piacere. A gusto. Arrivederci. Takže, dobré ráno. Dobré ránko. Je 9 hodín a my vyrážame smer Francúzsko. Akurát ideme môjho kamaráta pozrieť, ktorý nás očakáva. Tak, poďme na to. Čauko. Ako to fičí na nemeckých diaľniciach? Je to neobmedzená rýchlosť, že? Idem až 0. Čauko. Čo natočíš dokument? To sa vystrel, keď natočíš. V Štrasburgu na hokejovom štadióne, aby sme prišli pozrieť nášho kamaráta Tomáša. Jozo, čau! To vystrihal. Klapka. Celá jedz, však ti to zjem ja. Počkaj. Klapka. A tak sme sa o pár metrov posunuli. Nachádzame sa v Štrasburgu spolu s túto môjim kamarátom Jožom, ktorý miluje rybaje file. Klapka. Zuzka, čo si o tomto myslíš? Že máme dobré jedlo. Že? Vyzerá fantasticky. No, ja by som to natušil. Vypražená cytoplazma. A ty máš čo potom, keď ja mám cytoplazmu? Ja mám cytoplazmatickú membránu. Aby ste si nemysleli, aj toto patrí k výletu. Thank you.
niekto ide do Amsterdamu za kultúrou a neviem čím a jump house. Cock that motherfucker back, kiwi. No, my sme konečne na Slovensku po 13 hodinovej ceste. Bolo to super. Ak sa ti video páčilo, daj odber, like a napíš, ako je Mario unavený od 1 do 10.